Slovenský spevák Daniel Porubský je síce rodák z Bratislavy, ale dlhodobo žije v Novom Meste nad Váhom. Rád spieva slovenské, české či svetové evergreeny od známych hviezd, ako sú napríklad Karel Gott, Karol Duchoň, ale aj piesne od nášho kráľa v oblasti repete, Ivana Krajíčka či ďalších. Často vystupuje na spoločných koncertoch s inými interpretmi či skupinami. Daniel Porubský tak má vo svojom repertoári hlavne skladby stredného prúdu pop music. Pieseň Búrlivý oceán z produkcie Petra Klimenta s textom Ervína Klimenta je z roku 2001, ale v podaní Daniela Porubského je stále aktuálna. Vážení priatelia, vy tu v Novom Meste nad Váhom určite veľmi dobre si pamätáte, že Daniel sa už medzi nami objavil práve v ten deň, keď sme si všetci tak naozaj aktívne a veľmi uctili pamiatku zosnulého pána Karla Gotta. No a dnes prichádza medzi vás, aby vám ponúkol ďalšie jeho krásne skladby a verím, že vás nimi očarí. Nech sa páči, Daniel Porubský.